Milí bratia a sestry, nad ránom veľkonočnej nedele pri utierni sme počúvali slova svätého Jána Zlatoústeho, veľkého otca našej cirkvi. Myslím si, že na túto tému je to najkrajšie slovo, ktoré on povedal, a týmito jeho slovami chcem vás pozdraviť v tento sviatočný deň. Bratia a sestry, všetci vojdite do radosti svojho pána. Bohatí i chudobní, spoločne sa radujme. Vy, ktorí ste vytrvali, i vy nedbanliví, uctite si tento deň. Stôl je plný, jedzte všetci. Pokrm je pripravený, nech nikto neodchádza hladný. Všetci majte účasť na hostine viery, nech nik neodchádza hladný, nech sa nik neponosuje na nedostatok, lebo prišlo spoločné kráľovstvo. Nech sa nik nezarmucuje nad previneniami, lebo z hrobu zažiarilo odpustenie. Nech sa nik nebojí smrti, lebo spasiteľová smrť nás oslobodila. Zničil ju ten, ktorého zajala. On zostúpil do predpeklia a peklu odňal korisť. Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Peklo, kde je tvoj osteň? Kristus stal z mŕtvych a ty si porazené. Kristus stal z mŕtvych a padli démoni. Kristus stal z mŕtvych a radujú sa anieli. Kristus vstal z mŕtvych a vládne život. Kristus vstal z mŕtvych a nik nezostal v hrobe, lebo hľa, Kristus vstal z mŕtvych a stal sa prvým medzi zosnutými. Jemu sláva a moc na veky vekov. Amen. Všetkým pozdrav. Kristus voskrese.